Tak čaute ľudia, vážim vám u toho ďalšieho videa. Toto video bude opäť z MC Rybár. Ale už nebudeme hrať zase Skywarsy, jak ste mohli vidieť minulé video. Ale budú tu nová minihra Build Battle. Kto sa teší? Lebo ja úprimne áno. Dobre, ideme solo hneď. A viete ako sú teraz prázdniny, tak budú veľké plány. A ešte toto súťaž, okrem ohľadom tej súťaži, no tak bude, tú súťaž budeme žrebovať na budúci týždeň v stredu. No, v stredu. A keď ešte nie ste do nej zapojení, tak je to úplne ľahké. Stačí po toto video do komentára napísať váš nick v Minecrafte, no na MC Rybarovi, keď hráte. A to je všetko. Dobre. Vidno, že to hrám po prvý raz, lebo mám 0 bodov a už čakám na tým, že by sa takto pripojil. A nezabudnite dať odber a like, lebo toto video celkom stálo dosť úsilia. Sa natáčal 3-krát, ale ani jedno sa nepodarilo. Som skoro skočil z vojdu. No to je najlepší hráč? A ne, to je taký neznámy človek. A my budeme božský staviteľ, hej? Budeme mať 15 000 plus bodov. A dúfam, že aj dačo dostaneme. Ideme tu vyskákať. Dáme tu otočku. Wow, ešte jednu. Wow. Wow. Dobre, spadol som. Máme takú veľkú sensitivitu teraz. A tu mám ešte ten booster. A keď sa pýtate ešte o čo sa hraje, tak sa hraje o 5000 gemy. Ten videl moje predchádzajúce videá. No. Už by sa to mohlo začať. Začína sa to o 33 sekúnd? Nie. O 33 sekúnd stále. Ešte jeden sa to nech si pripojí. Napíšem, že už nikto liv. Počkaj, ja som Brambora. Môžem to skočiť, lebo super. Ja to napíšem a takto sa prvé odpojí. No! No konečne sa to napojilo viacej ľudí a už tu nie je 33 sekúnd, ale už to bude štartovať. Je tu 16 hráčov, takže bude veľká konkurencia na 100%. Lebo nie som najlepší staviteľ a nemohol by som robiť buildera na týmto serveri. Dobre, ideme hlasovať. Motýl, tučnák, farma, vila, houpačka, měsíc, tam je... Ne, květina. Dobre, takže posledujeme kvetináč, on by mohol byť červený, alebo... Taký no. A možno ešte hnedý. Ale, dobre, dáme červený. Dáme tak... Bude to celkom kvetináč. Sa nedá postaviť kruh, ale... Tak... Dobre. No... Nie je to najväčšie, ale... Postavím také štrukturované. A zase by to nebolo z jedného bloku, tak tam brown. Dáme napríklad takú... Tam ešte red konkrét možno. No, dar, hneď necháme. No, postavím to tak. Dobre, to letá. Tak dobre. Postavím to tak. Ne. Tak, tam nahážem, ale že by to bolo aj strukturované. Tak. No, to je také jednolité. Abo... Postavím to tak len. Ale postavím to jak z dvoch farb. No. Napríklad dáme tak. Konkrét. Dáme terakotu aj pomedzi to. Tak. No, pomedzi to dáme toto. Tak.
No, postavíme teda ešte jeden blok. No, ešte jeden blok dáme. No, môžeme ešte dve. Dáme ešte 5 minúty. Tak. Tak. Bloky všade. No a nezabudnite dať fakt ten odber a like. No, celkom sa to dá, teraz použijeme nejakú hnedú. Napríklad takú, alebo dáme napríklad ešte toto. Dáme toto, alebo tak, toto. Asi dáme toto. Brown terakota, tam to je asi, neviem. Dáme napríklad tak. Tak. No to je barsák. Magdák. Ešte mám tu aj tú wool terakotu, no voľnú. Tak, teraz postavíme stonku, jakéby. Dáme napríklad green, ale dáme skôr takú tmavšiu. A môžeme použiť aj konkrét, toto odložíme. Tak postavíme to do šikma. Čiže že to nebolo. Tak. Či to nie je bars? Je to až bars. Dáme to tak. Tak. No, vyzerá to celkom dobre, ale to vyzerá ako čerešňa. Sa mi nepáči. Postavíme napríklad, budeme sa inšpirovať Minecraftu, takže tu dáme napríklad nejakú kvietinu tu dáme. Mohli by sme dať iba toto ako grass. Postavíme toto. Nepostavíme nejakú na to. Môžeme postaviť žltú. Dandelion sú. Takže ešte dáme yellow. Niečo také. Takéto. Aj konkrét. Jak to vyzerá? No, dobre. Takže okolo taká svetlejšia. A potom v strede bude taká žlčia, no to je ten powder, concrete powder, no. Neviem to vysloviť. Tak. Už len 2 minúty. Tak do toho dáme toto. Nevyzerá to celkom najlepšie, ale tak dáme toto je ono, jak keby to je ten škvet hore úplne. Tak. Tak. No to, počkaj, to tak dáme. No ešte tak vylepším. Tak. To ešte pridáme bloky. Tak dáme toto. Ešte z tej strany. Tak tam nahážem. Tak. Nevyzerá to najhoršie. Chcem priznať sa. Nevyzerá to najlepšie, ale je to také pomedzi. Už len 1 minúta, teraz už len detaily. Tu ešte máme takú yellow. Čo yellow? Napríklad môžeme dať ešte bannere. Alebo aj toto. Tak. Tak napríklad. A ešte čo je yellow? Rýchlo. Mám 30 sekúnd. Môžeme to napríklad ešte. Už nič také žlté nemáme. To keby tam dám. Shulker boxing, tak. No to vyzerá také nejak svetlejšie. Asi to nebolo takto veľa. Dám aj toto. No ja si myslím, že to je až bars.
rýchlo takto. Tak. Tak rýchlo, mám 5 sekúnd. No, ešte tu. Nie, to nestihol. No. Neviem. Dobre. Je to celkom. Trade B. Dobre, dám to. O, jede to. Ide to. To nie je také najhoršie, ale nie je to najkrajšie. Toto je kvet. Kvietina, hej, téma kvietina. Dobre, dám špatne. Ja som taký prísny dneska, takže... No, chudák nestiel to, no. Toto... No, tá stanka, ako zafúka vietor a proste je to dole, no tak dáme... Ide to, hej. Ide to. Nie je to najhoršie, nie je to najlepšie. Melónik to stával, mohol postaviť melón. Toto stával. Dobre, vyzerá to jak pixel art, ale dáme, že to je deto. Bolo to také isté skoro jak tam. No, dobre. Toto stával, to je Plant vs Zombie. To je Plant vs Zombie. Kto nepoznal túto hru, tak dáme ok. Celkom dobre, ale toto je také... Dáme ok. Gajdos to stával. Tak toto je, že dobrý. To je dobrý. No. Toto je fajné, aj toto. No, prečo mám zapnutý kapslok? Toto nie je najhoršie, ale... No, ja som to tiež také zrobil. No, vyzerá to celkom. Dáme ok. Ok. Uvidíme, kedy pôjde moja krása. A to je jaká kvetina? Počkaj, môžem to? Nemôžem. Počkaj, jaká to je kvetina? Asi toto, čo som ja chcel stavať. Dáme ok. Bolo ide to. Už budem ja? To je čo? Aha, to je polievačka. Asi, do ktorej to asi sa dá schovať. A tak to až bars preteklo, takže tam ide to. I keď som mohol dať ešte ďalšie. Toto je také, že tak strašne placaté, ako preto som to zmenil, takže dáme ide to, hej. To je moja taká, kde Sejli to stával. Toto je také nič moc, lebo to... Ale to sú viacej, hej. Dáme ide to. To je celkom dobré. No, tak toto si tam dal včely, ale prečo to je v kvetináči? Že to nie je ani vonku. Dáme špatné, lebo nedáva to zmysel, hej? Kiki to stával, Kikiriki. To je čo toto? To je mrak? Asi to je mrak. Môžem sa pasiť, či je mrak. Dáme deto, hej? Nie špatné. Som dal špatné. Toto je celkom v poho, takže dáme deto. Nie je to také, že toto je proste rovné, je to také akurát. Tá stonka je tiež dobrá celkom. No, pobrik Maťko staval. No, pozrite sa na túto nádheru. Nádheru. A to tak dáva dobre. Všetci dáva dobre. Jej. Ja som 5. Mám 46 body. Toto vyhralo. No, je to celkom dobré. Takže za to, že som bol 5. Na to, že som to hral jak
No, keby som to ešte nehral, tak to podľa mňa celkom dobre. Budeme sa dostať ešte čo najďalej. Nie, to nejde asi. Hej. Ideme hore. To môžem dať double jump. Čakaj. Ticho. Tam to ukončíme. Pri tejto soche krásnej. Tak. A pri tejto soche... No tak už nie pri tejto soche. Tamtej soche. Som to chcel ukončiť. A ja vás... A teším sa na ďalšie video. Dobre, tak zatiaľ sa majte. Čau.